Pekný deň, pozdravujem všetkých priaznivcov športu a pohybu ako takého. Odštartovali sme aj vďaka našim priateľom stránku www.slovenskoVpohybe.sk a teraz vyzývame všetkých športovcov alebo vás, ktorí vlastníte alebo prevádzkujete akékoľvek športoviská na celom Slovensku, zaregistrujte sa na tú stránku. Je to úplne bezplatné a jednoduché www.slovenskoVpohybe.sk, aby sme aj takýmto spôsobom združili všetky športoviská na jedno miesto a možno, že takto potom oslovovali tých 70% ľudí na Slovensku, ktorí sa pravidelne nehýbu. Čo je zlé číslo, čo je úplne hrozné číslo, pretože pohyb by mala byť pre človeka taká prirodzená vec, ako je trebárs dýchanie alebo konzumácia akéhokoľvek jedla. Ešte raz www.slovenskoVpohybe.sk, športovci celého Slovenska, spojme sa.